Ahoj, takže kúpil som si tieto koberce od Luxury Car Design a musím povedať, že som s nimi veľmi spokojný. Mal som trochu strach z tej montáže, či to nebude moc zložité, alebo či budú držať na mieste tak ako majú. Ale naozaj všetko je bez problémov. Uchytávajú sa pomocou takýchto plastových klipov a je to fakt úplne jednoduché. Viete si ich dať, kde potrebujete, fungujú na takomto princípe ako špendlík a tam, kde sa tieto klipy nedajú uchytiť, sa dá použiť takýto suchý zips, ktorý je na obojstrannej páske. Tuto môžete vidieť, krásne to tu drží prichytené. Takže super. Na viacerých miestach je našitý suchý zips priamo z výroby, čiže montáž je naozaj úplne bez problémov. No a takto vyzerajú vzadu. Taktiež držia na plastových klipoch. A výhodou je, že kryjú aj tento stredný tunel. Ja mám 2 deti a vždy to tu okopávali, takže teraz je to krásne ochranené. A viem si to iba utrieť vlhkou handrou. Ja som si kúpil sadu aj s kufrom. Mal som na výber z 2 variant buď len rohoš na dno kufra, alebo aj s bokmi. Bál som sa, ako budú tie boky držať, ale drží to krásne na suchých zipsoch, ktoré som len takto nastrihal a nalepil. Takže za mňa koberce od Luxury Car Design môžem maximálne doporučiť. Ďakujem.